Fajn, vyrážame. Odbočte doprava. Pripravte sa na výjazd doprava. Použite pravý výjazd. Prepočítavam. Poďte rovno. Držte sa vpravo a potom použite pravý výjazd.
Držte sa vpravo a potom použite pravý výjazd. Použite pravý výjazd. Thank you.
pripravte sa odbočiť pravo. Ešte doprava. Pripravte sa odbočiť vľavo. Odbočte doľava a potom odbočte doprava. Odbočte doprava. To bola parádna jazda.